Krásne vás pozdravujem. Opäť tu máme jeden návodík na pletenú šatku, tentokrát takúto pestrofarebnú s efektným vzorom Melody, ktoré ste ju už robili v tej verzii od Cipu, tak to poznáte, ak nie, tak si ju viete nájsť v skorších návodoch tu na YouTube kanáli. A viete si ju podľa tohto videjka upliecť a teraz som ju urobila v takejto verzii klasického trojuholníkového rozširovania od stredu a po okrajoch, kde nám nádherne ukázal v kombinácii tento vzor so skvelou variopinto od online, je to línie 493, 50% bavlna, 50% viskóza, dokonca to má ešte aj certifikát kvality. A toto je konkrétne 118 farba, tentokrát použijem 115, je naozaj veľmi zaujímavá, má takéto farebné krásne prechody, dokonca miestami ešte ako keby aj takú zlatavú medenú nitku vpletanú, takže sa vám bude nádherne lesknúť na určitých miestach. Vidíte to? A čo ešte budeme potrebovať, samozrejme, k tomu, aby sme si urobili takúto šatku, je 6 klbiek tejto skvelej variopinto od online. Veľkosť šatky celková je 165 na 85 cm a 3,5 ihlice. Pozor, tentokrát budeme potrebovať dvojaké ihlice a preto tu mám túto špeciálnu sadu, verím, že aj vy máte po ruke buď túto alebo nejakú podobnú, nakoľko budeme používať nielen vymeniteľné ihlice, ale aj ponožkové, a s tými sa naučíme robiť tento okraj, taký zvláštny, ktorý si na záver vlastne olemujeme vlastne šatku a naučíme sa ho robiť. K tomu budeme samozrejme potrebovať 3,5-kové ihlice, čiže ak máte takúto kombinovanú sadu, tak je to skvelé, ak nie, tak si určite rovnakú veľkosť ihlíc, ako budete potrebovať k zvolenému materiálu, prispôsobte, lebo rovnakú veľkosť ihlic budete potrebovať aj z ponožkových. Tak, poďme na to. Keď máme všetko pripravené, aj materiál, aj ihlice, tak sa pustíme rovno do práce. Kto používa rovné ihlice, môže aj rovné, každopádne ja odporúčam už tieto vymeniteľné, nakoľko si viete tam potom lanko nadpojiť, buď k tomuto základovému, alebo si rovno dáte väčšie, ale každopádne je fajn začať s kratším lankom a potom ho nadpojiť. Dobre, tak poďme na to. Potrebujeme 5 očiek si nahodiť. 2, 3, 4 a 5 klasickým spôsobom, akým si zvyknete. Alebo aj týmto, ako som vám ukázala. Z rubovej strany týchto 5 očiek upletieme obrátko. Všetkých 5 očiek upletieme obrátko. Aj to posledné. Tak a vrátime sa na lícovú stranu. Začiatok bude taký špecifický, pretože si potrebujeme samozrejme prispôsobiť ten začiatok šatky, takže ideme 2 očká hladko. U mňa ste si už mohli zvyknúť, že ja robím anglické hladko. A pre tento vzor, ako budete chcieť podľa mňa robiť, tak si to potrebujete uspôsobiť rovnakým spôsobom, ako to ja teraz robím. Takže 2 očká hladko, 1 nahodíme, 1 hladko, 1 nahodíme a 2 očká hladko. Rubové očka opäť urobíme všetky obrátko. S týmto si vytvoríme taký ten základ, z ktorého vlastne my potom budeme
vychádzať pri tom rozširovaní na tie obidve strany. Takže všetky očká obrátko. A je to posledné. OK. A máme už tu pár očiek. Už sme si aj pridali. A už začíname vytvárať tú líniu stredovú, ktorú môžete vidieť, že tam je vlastne to stredové očko, naokolo ktorého sa vlastne stále nahadzuje, čím sa vlastne zabezpečuje to rozširovanie pri v stredovej časti. No a teraz ideme robiť tento špecifický okraj, ktorý vlastne máme, ale konkrétne tento. Po oboch stranách vlastne budeme robiť tzv. I-cord, to je taký zvláštny typ okraju, kde z jednej strany budeme pliesť očka a z druhej strany ich budeme len snímať. Tak poďme na to, ukážeme si, ako budeme postupovať. A keďže hneď v tomto riadku už začíname, tak to urobíme následovne. Tuto urobíme takéto klasické hladko. Toto prvé očko. Aj druhé. A aj tretie. Tak, za tým si pridáme nahodením. Upletieme hladko. Nahodíme si. A teraz tu príde takéto špecifické, lebo na tejto strane teraz tie očká len snímeme. A hneď vám ukážem, ako budeme robiť rúbovú stranu. Tá bude trošilinku špecifická, nakoľko tu máme to nahodenie a potrebujeme si spraviť ten okraj I-cord. To znamená, že tu potrebujeme upliesť obrátene tieto očká, takže si trošilinku takto popustíme a tú nitku. Môžete si ju prichytiť a takto si tu zoberiem to očko. To prvé bude iba špecifické. Obrátene a všetky tri očká vlastne tieto budeme obrátene pliesť z rúbovej strany. Áno, tu sa nám to ako keby trošlinka potiahne s tým nahodením, ale nič to si nevšimajte. A teraz všetky očká obrátene až po posledné 3. Ak potrebujete značkovač, kľudne si ho tam dajte, aby sa vám to lepšie pamätalo, lebo tu si spravíme takúto vec, že nitku si dáme pred prácu a tieto 3 očká snímeme bez pletenia. Čiže takto sa bude robiť I-cord na jednej a I-cord na druhej strane. No a teraz pokračujeme ďalej. Rozširovanie musí byť vždy z lícovej strany popri okrajoch, čiže tuto ako vidíte pri tom I-cordovom okraji je vždy nahodenie. Takisto musí byť v strede z obidvoch strán pri stredovom očku a takisto vlastne túto pred tým I-cordovým ukončením toho riadku, opäť tým lemovaním, tým okrajom, opäť nahodenie. Čiže teraz si ideme rozširovať ešte ten vzor iba klasickým, bez toho, aby sme robili vzorku samotnú, lebo potrebujeme sa dopracovať k tomu, že medzi okrajovým lemovaním, tým I-cordom a stredovým očkom budem mať 6 očiek. Až vtedy viem začať robiť vzor melódy samotný, lebo potrebujem na základ 6 očiek. Ako náhle spravím to prvé, tak to už potom pôjde samo, to už uvidíte. No poďme na to. Takže I-cordový lem, keďže sme ho z rúbovej strany neplietli, z lícovej si ho upletieme. Nahodíme hneď a zaraz, nesmiete na to zabudnúť. A všetky očká až po stredové, keďže tu máme zatiaľ iba jedno hladko, pred stredovým nahodiť, stredové upliec hladko a po stredovom nahodiť. A opäť všetky očká tuto, hovorím všetky, lebo nasledujúci riadok bude taký istý, ako je tento, a ten si už urobíme mimo videjka. Nahodím a ideme I-cordový lem na tejto strane, to znamená, že nahodím si, podržím si to nahodenie a snímem tieto 3 očka, lebo ich z lícovej strany nepletiem.
Hneď si to otočím na druhú stranu. Tuto si pekne pridržím tú nitku, ktorú budem potrebovať na toto obrátko. A tu takto pekne si ho zoberiem. To je jediné špecifické očko, ktoré treba dávať na ňo pozor. A už potom pletiem všetky očká. Až po tie posledné 3 samozrejme obrátene z hrubovej strany. Tam sa nemáte čo pomýliť. Treba dať pozor len na to prvé očko. No a samozrejme nezabudnúť na tie posledné 3. Čiže ak sa vám bude lepšie robiť, že nestačí, že tu máte to nahodenie, ktoré vás upozorní, že už je koniec riadku, to znamená, dávam si nitku pred pleteninu a snímem posledné 3 očka, tak si tam kľudne dajte jeden značkovač hneď za tie očka. No a samozrejme ešte potrebujeme, máme tu 3, budeme mať 4, 5, takže ešte budeme robiť jeden rovnaký riadok minimálne. Takže urobili sme si jeden riadok a keďže opäť počítame, máme okrajové očka 1, 2, 3, 4, 5, tak ešte stále potrebujeme jeden riadok. Takže si ho zopakujme. Akordový lem urobíme klasickými hladkými očkami. Nahodíme si všetky očká až po stredové, upletieme hladko. Pred stredovým nahodím, stredové hladko, za stredovým nahodím a opäť všetky očká až po lemovanie na tejto strane. Pred ním samozrejme nahadzujem a potom už tie 3 očká len snímam. A opäť otočím si prácu, pridržím si tú nitku tak, aby som si vedela pekne spraviť toto prvé očko, obrátenie, nakoľko z tejto strany robíme aj kord z obrátených očiek. A všetky očká až po posledné 3 samozrejme pletieme obrátenie. No a ten nasledujúci riadok je už samotný vzor, takže toto tvorí základ, kde sme sa prepracovávali k tomu, aby sme začali robiť samotný vzor. Nezabudnite, posledné 3 nepletieme, iba ich snímeme s tým, že máme nitku pred prácou. No a už sa nám krásne rysuje. Tak lemovanie na obých dvoch stranách, ako aj samozrejme to stredové rozširovanie. A poďme na vzor samotný. Bude to veľmi jednoduché, pretože samotná vzorka sa vám bude nádherne rysovať a ukazovať. A je to takto. Lemovanie, 3 klasické hladká. Nahodím a počítam. 1, 2, 3 a 4 hladko. A potom spravíme veľmi zaujímavú vec. Vidíte, toto očko si nedávam. Toto očko si vpichnem do ňoho ihlicu. Takto si to krásne presuniem a vymením tie 2 očká. Ukážem vám to ešte raz. Zvyknete si na to, lebo potrebujeme dostať tú líniu tak, že to očko musíme otočiť. Tak, aby sa nám tuto takisto krásne vytvárala tá reťazka na tejto strane. Takže ešte raz. Pichnem si rovno do tohto druhého očka ihlicu. A toto si s pleteninou si pomôžte. Pekne nadvihnete. Čiže to očko sa vám nespustí, lebo ju držím, áno? A do toho si tam prepichnem tú ľavú ihlicu. Toto očko vrátim naspäť a teraz iba spravím klasické spletenie 2 očiek. Hladko dohromady. A následne nahodím. Čiže vzor melódií sú 1, 2, 3, 4 hladko a toto také špecifické bude len na pravej strane, na tej ľavej budeme to robiť inak.
A spletenie týchto dvoch očiek, tým, že vlastne si ja tam musím vymeniť tie očka, to jedno musím otočiť a následne nahodenie. Tuto máme jedno očko, za ktorým hneď nahodím, lebo nesmiem porušiť rozširovanie pri stredovej časti. Čiže pri stredovom očku vždy v každom lícovom riadku nahadzujeme z jednej aj z druhej strany, čiže nahodím. A teraz už len zrkadlovo, keďže tu som mala vlastne jedno očko, tak viem, že tuto potrebujem teraz jedno očko spraviť, nahodím a tu robím ten vzor opačne a to následovne. Toto očko si zoberiem na pravú ihlicu, toto druhé upletiem a to, čo som si zobrala na tú pravú ihlicu, iba stiahnem krížom cez to upletené očko. Čiže tak sa mi bude, ako vidíte, robiť krásna reťazka tu, aj tu a takto nádherne vám bude lícovať na obidvoch stranách. A samozrejme z tejto strany je to vlastne zrkadlovo, to znamená, že keďže sme najprv spletali očka, tak potom 4 hladko. 2, 3 a 4 vyšlo a ideme na ten I-cord. Hop, tuto som mala nitku, že len snímame očka. No a samozrejme klasicky z druhej strany všetky očka obrátko, vrátane toho prvého, ktoré je, hovorím, také špecifické, ale to si zvyknete to. To sa vám bude zdať zvláštne iba prvých pár riadkov, potom už to pôjde samo od seba. Aj to vymieňanie očiek, nemusíte sa absolútne báť. Ešte vás to začne baviť. Ja som tiež z toho mala obavu, či sa mi to bude chcieť robiť, ale potom je to taká zábavička, že vás to až baví. Ako si cibríte tú šikovnosť s tým vymieňaním tých očiek. Takže z rubovej strany všetky očka obrátko. Až po tie posledné 3. No a toto je celý vzor Melody, nakoľko už sa nám teraz rysuje a krásne ukazuje, vždy vám tá pravá strana ukazuje, koľko očiek sa vám vlastne tam robí. A posledné 3 len snímem s nitkou vpredu. Tak, a už sa, vidíte, nádherne rysuje aj farba, už nám to prechádza, toto sú také jesenejšie farby v tej 115. No a ideme si ukázať ešte nasledujúce riadky, pretože potom už to vlastne sa vám krásne ukáže, že v priebehu 4 riadkov sa vám ukáže celý vzor a to sa už bude len opakovať. Tak poďme hneď na nasledujúci riadok. Opäť klasické hladko z prednej strany nitky. Druhé a tretie a nahodenie. To je základ. To nesmiete vynechať a naozaj krásnu líniu to tu robí na tom okraji tej šatky a samozrejme potom si ju dorobíme aj na záver tej šatky, ale to chvíľku potrvá samozrejme, kým sa dopracujeme do tej požadovanej veľkosti. Takže nahodím a idem a už počítam. A stále počítam, pretože automaticky sa mi ten vzor posúva tým spletaním a aj tým nahadzovaním, takže ja ho vlastne ako keby musím posunúť vždy o to jedno. Takže stále 1, 2, 3 a 4 a vidíte, tu už toto očko, ktoré sme tu spletali, už mám 5., 6., čiže presne tak, ako potrebujem 6 očiek na ten klasický vzor, 4 hladko a toto je to špecifické, kde pichnem si pravú ihlicu do toho, chyťte si to aj takto spleteninou, čiže tu mám vpredu palec, vzadu ukazovák, podržím si to očko, nemá prečo ujsť, nemá prečo sa rozpliesť alebo vypárať. A iba si ho presuniem a vrátim aj toto očko naspäť na tú ľavú ihlicu. A teraz tie dve spletiem hladko. A pozrite, ako krásne sa mi už tu robí tá reťazka. A pokračujem nahodením a počítam. 1, 2, 3, takže ešte nie, ešte tam nemám 6, tak si nahodím a pokračujem, nakoľko pri stredovom očku nahadzujem z obidvoch strán. A keďže viem, že tu som mala 3 očka, tak tie 3 očka si odpočítam. 3 a idem vzor. A tu je zrkadlový, čiže najprv nahadzujem, potom spletám. A splietame na ľavej strane práce všetky tieto, lebo vlastne budete mať potom čím viac očiek, tak tým viackrát to budeme opakovať ten vzor.
Toto očko si snímem na pravú ihlicu, to nasledujúce upletiem a to sňaté cez toto upletené pretiahnem a zložím dole. Tak. A 1, 2, 3, 4. Vychádza? Vychádza. Nemá prečo nevychádzať. Aj kord samozrejme z tejto strany len snímam na konci a idem zase na rubový riadok. Pre skrátenie videa to už nebudem ukazovať, to už viete, ako postupovať. Aj tu si viete pomôcť, takže si ho pridržíte, vidíte? Takto si ja pekne tiež dávam dole tú nitku, pridržím si to týmto palcom a tak si tu pekne hop, šup, zoberiem tú nitku. Niekedy sa viacej motá, inokedy menej. Naozaj len to prvé očko je špecifické, pretože potom vám už vlastne tie očka držia tú líniu. Ak používate variopin, to dajte pozor, lebo ak si trafíte pomedzi, že by vám zostala nitka, treba si to napraviť. Škoda by to bolo, lebo je to dosť viditeľné. No a tým pádom vlastne všetky očka obrátko. Vidíme sa na začiatku ďalšieho riadku. No a ďalší riadok. Nám ešte vzorku neukáže, pretože tu máme 2, 4, 5. Takže až ten nasledujúci, každopádne si ho ukážeme na videu, vám ukážem všetky tieto riadky, potom sa už budú len opakovať. Aj kordový začiatok, nitku spredu do toho očka, nahodím a počítam. 1, 2, 3 a 4. A ideme meniť očka. Do zadného si vložím ihlicu, chytím si pleteninu, snímem to očko, pozrite sa, ako krásne drží. Môžem s ním aj pohybovať, lebo nemá prečo, tým, že som ho chytila, tak nemá prečo sa vypárať. Vložím do ňoho ihlicu a toto, ktoré som si tu podržala, vrátim naspäť a teraz tie dve spletiem spolu hladko. Nahodím a opäť 1, 2, 3, 4. Nevychádza, lebo potrebujem 6 očiek. Takže dorobím 5, nahodím a následne urobím stredové očko. Takže keď som mala 5, musím mať 5 aj tu. 1, 2, 3, 4 a 5 a ideme zrkadlový vzor. Nahodím a na tejto strane robíme. Snímem očko, toto nasledujúce upletiem hladko anglicky a toto snímem cez neho. A 1, 2, 3 a 4. Vychádza? Vychádza. Musí. Takto vás krásne skontroluje tá vzorka. Urobte si posledný riadok a potom už ideme vlastne na ten nasledujúci, kde už sa nám rozširuje tá vzorka. No. A poďme na ten ďalší riadok. A tu už uvidíte, ako sa robí viackrát to opakovanie, nakoľko vlastne vždy po tých 6 máme, lebo toto tu je prvých 6 očiek, pozrite sa na to, 2, 4, 6, čiže tieto už tu idú do ďalšieho, lebo tu nahodenie samozrejme nepočítame, 2, 4, 6 mám a tu je aj to 7, ktoré nám vychádzalo pri tom prvotnom vzore tak, že sme si spravili vlastne z tých 6 očiek ten vzor, nahodili sme si a jedno očko nám zostalo. A takisto vám to musí vychádzať už teraz v každom ďalšom opakovaní. Takže toto je už vlastne prvý riadok z toho opakovania, ktorý som vám hovorila, že už teraz ideme robiť vzor. No a pozrite sa na to, ako to krásne bude vychádzať. Čiže vlastne nám tam bude vychádzať jedno očko, 3 očka a 5 očiek. A v momente, keď ja spravím tých 5 očiek a vrátim sa, pretože som spravila rubovú stranu, tak z tých 5 očiek logicky s tými nahodenými mi vznikne tých 7. A to je celý ten vzor. Vlastne tieto riadky sa nám vlastne už len simultánne teda opakujú pravidelne. A ideme na to. Aj kord. 2 a 3 a nahodím. A pozrite na to. A idem. 1, 2, 3 a 4 a ideme na to špecifické. Vložím si do toho druhého očka, chytím si túto pekne spredu palcom, zozadu ukazovákom,
zložím ho dole z ihlice, môžem s ním mykať, nie je moc, aby sa vám nevyšmyklo, lebo keď ešte si potrebujete na to zvyknúť, uvedomte si, že ja už som robila tú šatku, takže niečo tých očiek som sa prekladala. No a vrátim toto očko sem naspäť, keďže som ho potrebovala len otočiť, ako keby do tejto lícovej strany a spletiem ich hladko týmto spôsobom. Nahodím a idem ďalší vzor. 1, 2, 3 a 4. Vychádza? Mám dve očka? Mám dve očka. Čiže opäť do toho druhého zapichnem ihlicu, toto si tu snímem, vložím a toto dám naspäť a iba ich spletiem hladko. Tak a nahodím. Mám tuto jedno očko? Mám. Čiže po očku nahodím, pretože okolo stredového očka vždy nahadzujem a tu už to robím zrkadlovo. Jedno očko nahodím, pretože mi muselo tak, ako mám tu jedno očko, aj tu zostať a idem vzor. A tu spletáme iným spôsobom. Snímem si na pravú ihlicu, upletiem ho hladko a cez to upletené to sňaté očko takto pretiahnem a zložím dole. A 1, 2 a 3 a 4 hladké očka. A nahodím a opäť zložím si ho na tú pravú ihlicu, upletiem hladko a toto sňaté očko takto pretiahnem cez to upletené a zložím ho dole. A 1, 2 a 3 a 4. Vyšlo mi? Jasné, že mi vyšlo. Musí. Vždy vám musí ten vzor výjsť. A I-cord z lícovej strany na tejto strane, na tej ľavej snímem a potom už len pokračujem. Čiže veľmi jednoduché opakovanie tých troch riadkov. Pozrite sa, ako krásne sa tu... Toto som vám presne hovorila, že dajte pozor na tie nitky, aby sa vám toto nestalo. Že si pichnete pomedzi očko, lebo je to viditeľné. Teraz ho budem musieť, tak ak nechcem párať, potiahnuť na zadnú stranu. No, mám tu už ten 3D efekt. Mám, pozrite sa, nádherne sa rysuje. Vidíte to? Krásne, že? Ja som veľmi nadšená z tohto vzoru. Už som bola aj vtedy, keď som ho robila vlastne prvýkrát od cípu, ale na tejto trojuholníkovej je ešte krajšie. No a teraz pokračujeme až do veľkosti šatky, samozrejme, lebo to je prvé klopko. Ďalších 6, nie celých. Zo 6. vám musí pár gramov zostať na ten pletený okraj. K tomu pletenému okraju budeme potrebovať ponožkové ihlice. 2 bude stačiť a ukážeme si vlastne, ako sa robí. Na to, aby sme sa prepracovali k okraju, budeme potrebovať samozrejme si ešte najprv uzatvoriť samotnú šatku. A tentokrát som sa rozhodla, že vám ukážem, ako to ja robím. Keď máte iný spôsob, kľudne môžete postupovať tým. Ja vždy takto spletám tie 2 očka hladko, tak voľnejšie, aby sa mi to nestiahlo. A následne to očko vložím naspäť na ihlicu. A opäť pokračujem a s tým ďalším zase 2 spletiem. Hladko. A opäť vložím naspäť na ihlicu a takto postupujem. Až po koniec riadku, samozrejme. Tak. Takže týmto spôsobom si ukončíme šatku a následne už budeme potrebovať ponožkové ihlice, pretože budeme robiť lemovanie. No a keď máme ukončené, tak ideme na to, ako sa robí ten I-cord po stranách. Ja som si zobrala túto druhé klopko, aby som nemusela strihať nitky a potom nadpájať. Takže z nového klopka a už s 2 ponožkovými, nie s týmito, hneď vám ukážem prečo 2 ponožkovými, nechajte si kúsok na zašitie. Nahodíme si 3 očka. 3 očka. A spravíme takú vec. I-cord sa nám ťaha až potiaľto, čiže až tuto pomedzi si zapichnem ihlicu a potiahnem túto nitku sem. Úmyselne to robím kontrastnou farbou, aby ste videli. Mám 4 očka na ihlici. Preto potrebujeme ponožkové, pretože teraz spravíme takéto kúzlo, šup, a posunieme to na tú druhú stranu.
A robíme taký istý akord, ako sme robili na začiatku riadku. Čiže ideme upliesť takto z prednej nitky. Áno, toto som si dobre zatiahla, takže potrebujem ho nájsť. Prvé dve očka. 1 a 2. A tieto dve klasicky takto za zadnú nitku spletiem dohromady. A zase mám len 3 očka. To znamená, že zase potrebujem nabrať. A naberám tak, že ja vytváram ten lem, čiže o ďalšie očko ďalej si pichnem. A opäť posuniem tú ihlicu. A opäť z tejto strany. A teraz už robíme len tento typ akordu, čiže len z lícovej strany pletiem. Čiže prvé dve očka z prednej strany a druhé za zadnú nitku spletiem tie dve očka dohromady. Áno? A takto si ja tu vytváram. Nebojte sa tohto, že vám tu ako keby takýto skok sa vytvoril, pretože týmto si to pekne túto a nádherne takto prišijete a tou nitkou to tam prichytíte. Takže žiaden problém. Šup, vytiahnem si štvrté očko, posuniem ihlicu a opäť prvé a druhé a dve spletiem hladko za zadnú nitku. Moc si to neuťahujte a neskačte veľmi tak, že by ste skákali ob očka alebo že by ste chceli že ďaleko ísť, pretože v tom momente sa vám to stiahne a to nie je dobré, pretože potrebujeme, aby ten okraj bol taký súbežný a plynulý, ako je aj na tých bočných stranách. Čiže opäť potiahnem a prvé očko z prednej, druhé a tieto dve spletiem. Chvíľu mi dajte, až kým nedojdem po stredové, potom vám ukážem, ako sa robí. Týmto spôsobom budeme pokračovať na oboch stranách. No a keď sme prišli až po stredové očko, tak si ukážeme, ako budeme robiť. No vidíte, ako nádherne to ukáže? A ešte keď to vlastne vyperiete, si to krásne sadne tak, ako aj na tejto. No. A plus ste sa pri mne niečo naučili, možno nové, čo ste doteraz nerobili. Tak. Každopádne sú to stále len hladké obrátené očka spolu s nahodením a spletaním. Fakt jednoduché. Takže poďme si ukázať, ako sa robí stred. Ešte jedno, lebo tu až pôjdeme do stredového očka, takže ešte raz si to ukážeme. Jedno spredu, druhé spredu a zozadu za zadnú nitku spletieme tie dve. Šup. A ideme na stredové. Takže tu do stredového očka si pichneme nitku. Ja som tam dve splietala, ako štandardne zvyknem, takže teraz si ho budem musieť nájsť. Tak. A ideme na to. Toto je prvé. Preto hovorím, že prvé, lebo robíme to isté až na to, že teraz šup do toho istého očka spravím ešte jedno a ešte jedno. Čiže 3-krát tam spravím to očko. No ak ho vytiahnem. Tak. A s tým sa mi vytvorí ako keby taký roh. A dve spletiem. A ešte raz pichnem na to isté miesto. Šup. A už sa mi to aj hopa. No, šikovnosť moja, neopúšťaj ma, že? Kde si? Tu si. No, a tomuto sa hovorí, že sa nám to tu vypustilo. No, aspoň budete vidieť v priamom prenose. Takže tieto dve spletené a naspäť. Ako sa napravuje. A tam špecificky do tej istej medzierky roztiahnem a potiahnem nitku a posledný krát. Čiže 3-krát do tej istej medzierky spravíte tento akord. Nadrábaný, nalemovanie na okraji. A z toho sa nám vytvorí vlastne takáto ako keby
ako keby rohová časť alebo taká striežka, takisto ako aj na tej originálnej, ktorú som robila. A potom už pokračujete klasicky, čiže do toho ďalšieho očka, až kým nedojdem po ďalší okraj, kde samozrejme si potom tie očka uzavriem tým istým spôsobom, ako som uzatvárala celú šatku, čiže si ich pekne jedno, môžem vám to ukázať rovno, spletiem dve a položím to očko na ihlicu a spletiem dve a to samozrejme toto si začistím, keď cez neho potiahnem nitku. Čiže takýmto jednoduchým spôsobom si vlastne vytvoríme aj túto rohovú časť, aj celé to lemovanie toho okraja tej šatky. A máme nádhernú melódiu. Ešte raz vám ju ukážem tuto, v tejto krásnej hotovej verzii. Verím, že sa vám bude páčiť tá vaša. Nech už použijete akýkoľvek materiál, ja s týmto variopintom som bola naozaj spokojná a tie farby sú úžasné. Každopádne, či čarovné klopko alebo čokoľvek iné, nech sa vám dobre pracuje tak, a aby ste s výsledkom boli spokojné, aby sa vám šatka páčila a aby ste sa prípadne zúčastnili aj súťaže. Podrobnosti o olympiáde a o mojich vzoroch sa dozviete pod videjkom. Teším sa na nasledujúci návod a na nasledujúce háčkovanie alebo štrikovanie s mojimi vzormi. Ďakujem pekne za pozornosť a majte sa krásne.